Kamo. Že... Kto teraz klope? Kamo, čo? Nám prišiel Muno drink, aloe vera, jablko. Kamo, tak to nám musel niekto poslať, alebo čo? Toto je, kamo, fakt nečakané. Kamo, počkaj, čo? To musím povedať Adamovi. Adam, vstávaj! Vstávaj, Braško. Čo nám prišlo? Kamo, to musíme ochutnať, ale že okamžite. Takže ľudia, máme tu ten Muno drink. Tak toto nejako vyzerá, akože ten dizajn je fakt pekný, ty kokos, akože to sa fakt Munovi podarilo. A je to teda jablko, bohužiaľ ďalšie prichutie ešte nemáme, ale určite dajte like a odber, ak by ste chceli pokračovanie takýchto ochutnávok a určite zoženieme aj aloe vera original, aj aloe vera citrón, sa mi to, že tam ešte je. A ľudia, tam tuto je také naskenovanie a môžeme to natočiť a môžeme to naskenovať potom. OK? Uvidíme. Dobre, tak ja ti dávam tú časť, aby si to otvoril. Ako vždy. To vonia, kamo, ja neviem. Kamo, z toho sa parí. To vonia. To vonia. Jak jablkový džús. Ja viem. Ale že úplne jak jablko. Ja... Jak jablka. What is this? Jablka. No! Si myslím, že to bude bublinka. To nie... Nemá nič. Ale aspoň, že to Akože nie je vôbec to není zlé. Je to také, že dáte si to, cítite tam jablko, ale že strašne veľa jablka, potom tam cítite to aloe vera a potom tam normálne voda cítiť. Nie. Ale akože vôbec to není zlé. Ja to viem. Tu A je ten tu je to kód. toto môžeme naskenovať. Takže, ľudia, ideme si to asi naskenovať. No, takže ľudia, už sme to naskenovali, bohužiaľ, No, nevyšlo nám to. nič také sme nevyhrali. Bola tam na tú stránku, kde sa to, priamo z tej stránky, kde sa objednávajú tie Tari drinky a Moon drinky, tak sme tam dostali iba nejakú 10% zľavu, takže aspoň niečo. A to je v Keby pohode. náhodou, keby sme si chceli niečo objednať, tak aspoň niečo máme. Tak dobre, čaute.